Rozhodcom stretnutia je Pavol Chmúra, prvý asistent Peter Kováč, druhý asistent Jan Dávid. Úspešne v 77. minúte získala vedenie pre domáce mužstvo 1-0. Končilo sa stretnutie 10. kola na stavby Gorskej ligy, FC Nitra, FC VG Košice. Konečný čas stretnutia 1-0, keď gól zaznamenal v 77. minúte Balan pokutového kopu. Odohrajú 4. júna na ihrisku v Bardejove. Tak čo sa týka nášho mužstva, alebo s akým cieľom sme tu prišli sme tu s cieľom vyhrať, hej. Podľa vývoju zápasu to vyzeralo, že to bude o jednom gole, čo sa aj potvrdilo. Žiaľ, naše mužstvo ho nedalo, dostali sme gól. A tak sme si vlastne prehrali zápas, od príležitosti sme na to mali, hej. Nevyužili sme ich, nedostali sme sa do vedenia my, dostal sa do ňoho super a už nebolo v našich silách tento zápas vrátiť. Z môjho pohľadu, tak jak tréner povedal, mali svoje príležitosti, trafili 3-krát tyč, to je o šťastí, áno. A my sme ho trebárs nemali možno v Košiciach alebo niekedy. Dneska fakt to šťastie sa k nám priklonilo. A si myslím, že vo futbale sa nehovorí na nejaké zaslúženie, nezaslúženie. My sme sa snažili, chýbalo mi tam troška dneska pokoj a kľud. Bolo tam veľa situácií, keď sme si to mohli prihrať, ale aj taká nervozita. To, že tí chlapci sa učia hrať o výsledok, áno, že to není už ten mládežnícky futbal u 3-4 hráčov, ktorí sú tam v dorasteneckom veku alebo tesne po dorasteneckom, takže chýba tam troška taká rutina, ale zase za čo ich musím pochváliť, tak to je nasadenie, áno, že asi ten divák chodí aj kvôli tomu, že chce vidieť to nasadenie, tú chuť a tú ochotu behať a aj keď ešte tam musím povedať, že
aj v prvom polčase, aj v druhom viac sme sa mali pokúšať o pressing, ale neviem, aj možno počasie bolo dosť dusno, že či tí chlapci si toľko netrúfali, nebolo tam tých pressingových vecí, vysokého pressingu, jak sme si povedali, ale sme radi za to víťazstvo a tešíme sa na ďalší zápas.